Tak, bratia, sestry, priatelia, srdečne vás vítam. Som rád, že dnes budeme opäť pokračovať v štúdiu knihy Galatským 3. kapitolou. A ja by som chcel spraviť najskôr taký úvod, čo vlastne Pavol rieši v celom liste Galatským. A tak pár vetami si prejdeme 1. kapitolu, 2. kapitolu a potom sa už sústredíme na 3. kapitolu, ktorú dokončíme až do posledného textu s výkladom. V 1. kapitole sa Pavol čuduje, že galatskí veriaci sa tak rýchlo odklonili k nejakému inému evanjeliu. Hoci iné evanjelium niet, ako hovoril sám Pavol. To iba niektorí falošní učitelia prekrúcajú Kristovo evanjelium. Toto hovorí bratom a sestrám v tomto zbore apoštol Pavol. Apoštol tiež vysvetľuje svoje apoštolstvo, ktoré neprijal od ľudí, ale ktoré prijal priamo od Krista. Toto vysvetľuje v 1. kapitole. V 2. kapitole hovorí o svojej 14-ročnej činnosti v evanjeliu Kristovom. Po tých 14 rokoch, ktorých vlastne spravil aj tie jeho slávne 3 misijné cesty, sa potom stretáva v Jeruzaleme s apoštolmi, kde im vysvetľuje evanjelium, ako ho on hlásal medzi pohanmi. A chce vedieť od tých apoštolov, ktorých on považoval za väčších ako je on, že či nehlásal niečo iné, čo podľa ich poznania nie je v zhode s Božou vôľou. Naopak, apoštoli mu potvrdzujú jeho apoštolstvo, potvrdzujú to evanjelium, ktoré hlásal, a potvrdzujú aj to, že áno, ty budeš apoštolom pre pohanov a my budeme apoštolmi pre kresťanov zo Židov alebo pre židovský národ. Čiže to bolo v úvode tej 2. kapitole. V strede tej 2. kapitole je taká zmienka o tom Petrovom pokryteckom správaní sa medzi kresťanmi z pohanov a kresťanmi zo Židov, kde ho Pavol za to verejne pokarháva. A potom v závere Pavol vysvetľuje, ako môže človek dosiahnuť spravodlivosť. Viete, on tam používa slovo spravodlivosť, ale spravodlivosť vlastne znamená, že teda spravodlivosť je nutná tomu, aby človek bol spasený. A Pavol to zjednodušene nazýva len spravodlivosť. A akým spôsobom môže človek dosiahnuť spravodlivosť? No môže ho dosiahnuť jedine prostredníctvom viery v Ježiša Krista. Viery v to, čo Ježiš Kristus pre nás urobil. Nie zo skutkov zákona. Ak by bolo možné poslušnosťou zákona dosiahnuť spravodlivosť, takú spravodlivosť, ktorá vyhovuje Božej výške, Božej hodnote, čo Boh považuje za spravodlivé, nie čo ľudia považujú za spravodlivosť. Ak takáto spravodlivosť je možné dosiahnuť poslušnosťou človeka, potom Kristus zomrel nadarmo. Ak to bolo možné, že sa budeme len viacej snažiť, budeme viacej duchovní, budeme teda poslúchať Boží zákon a vytvoríme takú výšku spravodlivosti, ktorú aj Pán Boh považuje za dostatočnú na to, aby sa človek dostal do Božieho kráľovstva, tak Kristus zomrel zbytočne. No ale Kristus nezomrel zbytočne, my vieme, pretože tadiaľ cesta nevedie. Pavol apoštol jasne hovorí, že jediná cesta k tej dokonalej spravodlivosti je iba skrze Ježiša Krista, skrze jeho život, jeho dokonalú spravodlivosť, ktorú my prijímame vierou. Iba tak môžeme dosiahnuť tú úroveň spravodlivosti, ktorú aj Boh počíta, že je vhodná na to, aby človek vstúpil do Božieho kráľovstva. No a teda vstupujeme do 3. kapitoly. V 3. kapitole Pavol opäť vyčíta Galatianom
ich odklon od Kristovho evanjelia. A zároveň zdôrazňuje, že oni už poznali evanjelium, ktoré sa uskutočňuje v ukrižovanom Kristovi. Pavol, keď zakladal tieto zbory, tak im vysvetľoval to evanjelium. V prvej kapitole hovorí, keby vám niekto iný povedal iné evanjelium ako to, čo sme vám zvestovali, nech je prekliatý. Aj my, keby sme vám dnes hovorili iné evanjelium ako to, čo sme vám vtedy hovorili, aj my nech sme prekliatí. Pavol si je tak istý, že on im povedal pravdu o tom, akým spôsobom môžu byť spasení. A hovorí, že iné evanjelium niet, inej cesty spasenia niet, dve cesty spasenia neexistujú nejak diametrálne odlišné od seba. Iba jedna. Oni už tú cestu spasenia poznali, ale teraz sa vracajú k dodržiavaniu nejakých starozákonných ceremoniálnych zákonov, ako napríklad obriezka, ktorá je podľa nich teraz nutná k spaseniu. Toto učili tých prvých kresťanov z tej Galácie, z tých zborov, ktoré Pavol založil. Tam prišli niektorí učitelia, ktorých Pavol nazýva falošní bratia alebo falošní učitelia, ktorí ich začali znepokojovať a vysvetľovať, že vlastne musia tieto starozákonné ceremoniálne záležitosti dodržiavať, inak v podstate bez tohto nemôžu byť spasení. Čiže vlastne sa tam tlačila znova cesta spasenia prostredníctvom zákonníctva, prostredníctvom toho, že ja toto musím robiť, inak keď to nerobím, tak nemôžem byť spasený. Pavol na vysvetlenie znova ide vysvetľovať Galatianom, akou cestou teda môžu byť spasení. A na toto vysvetlenie tejto cesty si berie za príklad Abrahama. Abraham uveril a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Ďalej hovorí, teda tí, čo sú z viery, sú synmi Abrahamovými. Všimnime si tiež, že Pavol používa slovo viera, tak nemyslí na všeobecnú nejakú vieru, ale myslí na konkrétnu vieru. Čiže keď tu povie slovo viera, tak myslí na Krista. Všade, kde počujete teraz v 3. kapitole slovo viera, môžete si tam kľudne dosadiť slovo Kristus. Napríklad v 8. verši sa hovorí, keďže sa v písme predvídalo, že Boh z viery ospravedlňuje pohanov a tak ďalej, môžeme čítať aj takto. Keďže sa v písme predvídalo, že Boh skrze Krista ospravedlňuje pohanov a tak ďalej. Ale všetci, ďalej hovorí, čo sú zo skutkov podľa zákona, tí sú zlorečení, alebo že sú pod kliatbou zákona. Čo znamená ten citát? Znamená to, že tí, čo sa rozhodli stať sa spravodlivými pred Bohom svojou poslušnosťou, dopadnú zle. To dopadnú zle je tu napísané, že zlorečený alebo pod kliatbou zákona. Človek nedokáže žiť absolútne bezhriešným životom a preto ho zákon odsúdi. To je to, že je pod zlorečenstvom zákona, alebo že je pod zákonom. Pod zákonom znamená, že si pod odsúdením toho zákona. Lebo budeme si vysvetľovať aj text, ktorý hovorí, že už nie sme pod zákonom, ale sme pod milosťou. Hej? Pod zákonom znamená, že človek buď je na ceste spasenia prostredníctvom vlastnej poslušnosti, to znamená, že je pod zákonom, alebo pod zákonom tiež znamená, že ten zákon má nad ním moc, pretože ten človek zhrešil a ten zákon ho teraz môže odsúdiť. Pod zákonom znamená, že ste pod odsudzujúcou mocou, pod odsudzujúcim výrokom zákona. To znamená pod zákonom. A nebyť pod zákonom neznamená, že zákon neplatí, ale nebyť pod zákonom, ale pod milosťou znamená, zákon síce platí, zákon by vás aj odsúdil, ale Kristus ten hriech berie na seba
A zákon, ktorý mierí na hriech, ktorý mieril na vás ako hriešnika, ide za tým hriechom. A keďže ten hriech ide na Krista, tak potom Kristus berie tie dôsledky hriechu na seba a vy ste pod milosťou. Ten zákon platí, ale nemôže vás odsúdiť. Čiže nie ste pod odsudzujúcim výrokom zákona. Nie ste pod zákonom, ale pod milosťou. Človek nedokáže od svojho narodenia, dospievaní, hoci by sa narodil v kresťanskej rodine a bol by správne vychovávaný, aj tak človek nedokáže a počas celého svojho života žiť tak, že by nikdy nezhrešil. Myšlienkou, pohnutkou, skutkom. A preto takýto človek je pod zlorečenstvom zákona, je odsúdený, dopadne zle, není spravodlivý, príde o večný život. A niekto môže povedať, no však jasné, že zhrešíme, ale však Kristus nám odpustí náš hriech a my môžeme pokračovať ďalej. Nuž, ale uvedomujete si, čo hovoríte? Vy už hovoríte o milosti, ale my tu hovoríme o ceste spasenia na základe po vašej a mojej poslušnosti, že ideme si vytvoriť takú dokonalú spravodlivosť, ktorá obstojí aj pred Bohom a kvôli ktorej nás Boh zoberie do Božieho kráľovstva. No ale taká spravodlivosť si vyžaduje absolútne dokonalú spravodlivosť, bezhriešnosť, bez jediného hriechu. Pretože ak nejdete cestou milosti, cesta milosti vám môže odpustiť váš hriech. Ale ak vy nejdete cestou milosti, ale idete zákonnickou cestou, potom po jednom jedinom hriechu ste stratili večný život. A Biblia teda hovorí, že koľko ľudí je bezhriešných na tomto svete. My žijeme niekedy v takom svete, že máme zákonnickú cestu zmiešanú s cestou milosti. My sa chceme stať svojou poslušnosťou spravodliví, ale keď padneme, tak proste prosíme Boha o milosť, aby nám odpustil. A potom sa zasa chceme svojou poslušnosťou byť spravodliví pred Bohom. No, ale tieto dve cesty sa vylúčujú. Buď idete cestou milosti, alebo idete svojou vlastnou cestou svojich zásluh, svojej poslušnosti. A takto tieto dve cesty neexistujú spoločne. Buď je Kristus váš spasiteľ, alebo je vaša poslušnosť, zákon vašim spasiteľom. Ale to Pavol jasne vysvetľuje v týchto textov. Aj v 2. kapitole sme to čítali. Ale my sme uverili v Ježiša Krista, aby sme boli ospravedlnení z viery v Krista. A nie zo skutkov podľa zákona, lebo zo skutkov podľa zákona nebude nikto ospravedlnený. Pavol jasne hovorí, ktorá cesta vedie do Božieho kráľovstva a ktorá cesta nevedie. Pavol ďalej vysvetľuje, že Abraham dostal zasľúbenie alebo zmluvu alebo závet, v ktorom sa hovorí o potomkovi alebo semene, ktorým je Kristus. Kristus je ten, skrze ktorého nielen Abraham, ale aj pohania dostanú spravodlivosť. Pavel však chce vysvetliť aj úlohu zákona a tak vysvetľuje, že zákon, hoci bol pridaný, nejakým spôsobom nenarúša činnosť spasenia, teda z milosti. Prečítam ten text. 3. kapitola, 17. verš. Myslím to takto. Zmluvu, ktorú predtým potvrdil Boh, neruší zákon vydaný po 430 rokoch, aby tak prísľub zbavil platnosti. Áno, Pán Boh za Mojžiša, čiže 430 rokov po Abrahamovi, čiže vtedy bol vydaný zákon na Sinaji, takže na toto naráža Pavol, že aj keď tento zákon bol daný Božiemu ľudu, on nejakým spôsobom aj tak nenarúša tú Božiu cestu spasenia z milosti. On ju vôbec nenarúša. Nezbavuje ju platnosti.
To, že tam Pán Boh dal ten zákon, ten tam dal kvôli niečomu, ale vôbec tá cesta spasenia pokračuje stále rovnako ďalej, že je to skrze Krista, skrze Kristovú spravodlivosť a nie zo skutkov zákona. Zákon tam síce dal, ale nie zo skutkov zákona ste spasení, ale ste spasení na základe toho prísľubu, ktorý bol daný Abrahamovi, to semeno, ktoré má z Abrahama výjsť. Ten istý prísľub dal aj Adamovi a Eve, kde povedal, že zo semena ženy vyjde ten, ktorý porazí toho hada, satana. Lenže predpotopný svet zanikol, zmizol, Pán Boh obnovuje zmluvu a znova spomína to semeno, ktorým je Kristus, spomína to v Abrahamovi, lebo s Abrahamom spravil túto zmluvu. Čiže vlastne tú adamovskú zmluvu o tom semene teraz má Abraham, pretože predpotopný svet už neexistuje a pokračuje to. A my vieme, že tým semenom, ako to tu aj Pavol hovorí, je Kristus. A hovorí, to spasenie skrze Krista sa nejakým spôsobom nerušilo ani neruší tým, že bol pridaný ten zákon. Teda úlohu plní ten zákon. Na čo tam bol akoby pridaný? My vieme, že Boží zákon vo svojej podstate existoval už pred vydaním zákona na hore Sinaj. Desatoro nebolo niečo nové, ale bolo teraz dané Mojžišovi. Takže to vyzerá tak, že bolo pridané. Ono existovalo, vo svojej podstate Boží zákon nemôže neexistovať. Boží zákon predstavuje Božiu spravodlivosť. Vieme, že Boh je dokonalá láska, ale Boh je aj dokonale spravodlivý. A jedna aj druhá vlastnosť sa nebijú. Bohu sa nebije jeho spravodlivosť v jeho vnútri s jeho láskou v jeho vnútri, ani naopak. Čiže Boží charakter je vyjadrením Božej vôle pre človeka. Preto aj človeka stvoril na svoj obraz. Čiže človek v rajskej záhrade niesol obraz Boha, to znamená, niesol jeho charakter. Prečo niesol jeho charakter? No lebo Boh chcel, aby niesol jeho charakter. A prečo? No pretože Boh vedel, že keď človek bude žiť v súlade s ním samým, s Bohom, jeho stvoriteľom, tak to bude ten najkrajší, najlepší a najšťastnejší spôsob života, aký človek bude môcť žiť. Preto vložil do svojho dieťaťa, človeka, svoj obraz. A vlastne ten Boží obraz v človeku toho človeka viedol, usmerňoval. Čiže ten človek žil úplne v súlade s Bohom a s Božou vôľou. Inými slovami, ak žil v súlade s Božou vôľou, tak žil. Božia vôľa je pre nás, môžeme to aj nazvať, že tým zákonom. Je to tá spravodlivosť, ale zároveň je to aj láska. Lebo Biblia nazýva aj zákon ako zákon lásky. Apoštol Pavol ho vysvetľuje, jednotlivé prikázania z desatora cituje a potom to zhrnie a povie, a to je vlastne zhrnuté v dvoch prikázaniach, láska k Bohu a láska k človeku. Ak desatoro je zhrnuté v dvoch prikázaniach, láska k Bohu a láska k človeku, no tak je to zákon lásky. Ale zároveň je aj spravodlivý. Všimnite si, Boh vo svojom vnútri, keďže je spravodlivý a je aj láska, jemu sa tieto dve vlastnosti nebijú vo vnútri. Človek mal od prírodzenosti Boží obraz v sebe, Boží charakter a teda mal Boží zákon v srdci, ako to my kresťania hovoríme, že ho mal v srdci. Áno, Adam ho mal v srdci. A potom príde hriech a hriech začne kriviť náš pohľad na Boha. Začne kriviť Boží charakter v našej mysli a potom Boh v ľudských očiach, už v očiach hriešného človeka, môže byť nespravodlivý, zlý a podobne. A ľudia si začínajú vytvárať svoju vlastnú spravodlivosť na svoju pochopiteľne podobu. Čiže hriech
ničí, manipuluje, kriví Boží obraz v nás, ale kriví aj náš pohľad na Boha, na jeho charakter. Preto nám Boh uznáva za vhodné, že ten Boží zákon, ktorý prirodzene bol v človeku, po určitých rokoch, stáročiach, kedy ľudská bytosť klesá, hriech má degeneratívny vplyv na človeka. A keďže človek klesá, viete, že pred potopou ako ľudia žili, ako dlho sa dožívali, potom po potope sa skrátil ten vek, s vekom sa strácala aj fyzická, aj psychická sila. A Pán Boh uzná za vhodné, aby ľudia správne chápali lásku a spravodlivosť, už sa nespoliehať len na to, že to majú v srdci, ale je potrebné ten zákon dať aj, ako sa hovorí, na papier. On to dal na kamenné dosky. Ale Boží zákon, a nariadenia a právne predpisy a tak ďalej, to čítame už o Abrahamovi, že to zachovával. No a skadiaľ to mal? Je nejaký záznam v Biblii o predpotopnom svete, že bol vydaný Bohom nejaký zákon? Alebo tesne po potope? Biblia nič také nehovorí. Oni poznali, čo je to spravodlivosť, čo je to láska. Predávali si to z generácie na generáciu, takým spôsobom sa učili. Pán Boh v určitom bode ľudských dejín usúdi, je potrebné ten zákon aj na kamenné dosky napísať ho, aby si nevykladal spravodlivosť Božiu alebo Božiu lásku každý tak, ako uzná za vhodné, tak, ako ho život uplácal. Nie. Zákon bol pridaný v tom zmysle, že ho Pán Boh dal teraz v písomnej podobe. Ale nie v tej podobe, že zákon ako taký, že absolútne neexistoval. V princípe on musí stále existovať. Ani nie od rája, ale odvtedy, odkedy existuje Boh. Odkedy existuje jeho charakter spravodlivý, ktorý je pre nás zákonom a jeho vôľou. Boží zákon, Božia spravodlivosť a Božia láska existujú od večnosti. V princípe toto nikdy nemôže prestať existovať. A ten Boží zákon má byť aj v nás. Takže on neprestáva existovať, on je aj v nás. Ale potrebujeme takúto pomôcku. A Pán Boh dá Izraelitom, Mojžišovi na hore Sinaj, dá zákon, teda pridá zákon, dá ho v písanej podobe. Tento zákon má nebyť prekážkou spaseniu z milosti, hoci Satan sa o to vždycky snažil. Aby sa nepozerali na to semeno zasľúbené na Krista, ktorý je ich spasiteľom, ale aby sa pozerali na ten zákon a urobili z toho zákona svojho spasiteľa. My sa spasíme tým, že budeme poslúchať a že budeme tak spravodliví, že nás Pán Boh musí zachrániť. Toto je už ale satanové prekrútenie. Pán Boh má to spasenie skrze to semeno Krista. A teraz, keď pridal tento zákon, tak Pavol hovorí, tento zákon nejakým spôsobom nenarúša, neruší, nemení tú cestu spasenia skrze Krista. Tá ostáva stále, celé dejiny v starej zmluve, aj v novej zmluve je spasiteľ Kristus. A akú úlohu má zákon? Ako Jakub napríklad hovorí, že má funkciu zrkadla, a to sme už v novej zmluve. To Jakub vysvetľuje už kresťanom po Kristovej dobe. A stále hovorí, že nie, že zákon neplatí. Zákon platí, ale nie je našim spasiteľom, ale je našim zrkadlom. Má nám pomôcť. Aj Rímanom v 3. kapitole 20. verši sa vysvetľuje, že zákon slúži na odhalenie hriechu, alebo zákon poukazuje na spravodlivosť a vo svetle zákona človek pozná svoj hriech, ako píše apoštol Pavol v Rímanom 7. kapitole. Ani by som nevedel, že žiadostivosť je hriech, keby to zákon nehovoril. No a v 22. verši, v tej 3. kapitole, Pavol hovorí, písmo uzavrelo všetko pod hriech. Ja by som povedal, že skôr zákon všetko uzavrel pod hriech.
A Pavol tu nakoniec raz povie, ten zákon je na vyučovanie, raz, že je proste na naše vychovávanie a teraz hovorí, že písmo nás uzatvára všetkých pod hriech. Nie zákon, čo by som čakal, že povie, že zákon. Čo je vlastne zákon podľa Biblie? Čo všetko Biblia považuje za zákon? Biblia považuje za zákon Tóru, 5 kníh Mojžišových, niekedy sa celých 5 kníh Mojžišových nazve len zákon. Niekedy Biblia myslí na zákon na 10. Niekedy Biblia povie a myslí na zákon, ceremoniálny zákon o obetiach. A niekedy Biblia povie, Biblia sama hovorí, a takto to aj Židia pomenovali, že celé písmo nazývali zákon. Celú Bibliu, teda starý zákon ešte v tedajšej dobe. A Pavol sa k tomu ako keby prikláňa a hovorí, že nielen zákon, nejaký konkrétny, ale hovorí, písmo všetko uzavrelo pod hriech. Písmo celé všetko uzavrelo pod hriech. Pretože aj celé písmo je zákon. No a uzavrelo to pod hriech v akom zmysle? V tom zmysle, že od pádu Adama a Evy sú všetci ľudia na tomto svete hriešni. Písmo hovorí, že ak hovoríme, že sme bez hriechu, klameme sami seba. Žijeme v nejakom seba klame. Ak nejaký človek povie, že žije bez hriechu. A ešte je tam dovetok, a niet v ňom pravdy v tom človeku. Kto to tvrdí? Alebo ak hovoríme, že sme nezhrešili jeho, teda Boha, robíme klamárom a jeho slovo nie je v nás. To sú silné slova, že robíme z Boha klamára, ak tvrdíme, že sme bez hriechu. A prečo robíme z neho klamára? Povedal Pán Boh niečo iné? No áno, práve preto, že povedal niečo iné, že nie je spravodlivého ani jedného. A ja poviem, nie, Pane, ja som spravodlivý, možno tí ostatní nie sú, ale ja som, takže jeden existuje. Takže vlastne hovorím, že Pane, ty klameš, že není ani jedného, lebo ja som. No, takže asi v tomto zmysle, lebo všetci zhrešili, nemajú slávy Božej, Rímanom 3:23. Áno, to je pravda, že sme všetci uzavretí pod hriech. Hriech nás má akoby v nejakej klietke a všetci sme tam uzavretí, lebo všetci máme aj hriešnú prirodzenosť, ale všetci sme aj nejaký hriech vykonali. Prečo sme všetci uzavretí pod hriech? Pavol v 22. verši vysvetľuje, pokračuje vo vysvetľovaní a hovorí, no preto, aby sa zasľúbenie spasenia dostalo ľuďom skrze vieru v Ježiša Krista. Vy ste všetci zhrešili, takže vy už cez zákon spasení nebudete, lebo vy ste už zhrešili. A hriech vás oddeluje od Boha a vy sami už tú priepasť medzi sebou a Bohom neprekonáte, lebo vy už hriešni ste a vy ten hriech zo seba nesnímete. Čiže hriech vás uzavrel. Preto jediná cesta, ako môžeme dôjsť k spasenia, je skrze vieru v Ježiša Krista. A my vieme, že Ježiš Kristus ten hriech, ktorý sme my spáchali, berie na seba, dáva nám svoj spravodlivý charakter, svoje biele rúcho, a tak sme bez hriechov a sme dokonale spravodliví. A týmto činom nás zmieril s Otcom. To mohol urobiť len on a aj to urobil. Jeho spravodlivosť, jeho očistenie nás od našich hriechov, ktoré zobral na seba, nás dáva zasa do polohy, že sme pred Bohom spravodliví a bez hriechov. A tým pádom nás zmieril s Bohom. Toto sa nedá urobiť zo skutkov zákona. Preto to Pavol takto vysvetľuje ešte inými cestami, aby to tí Galatiania pochopili. Pred príchodom viery, teda Krista, ak sme si povedali, pred príchodom Krista sme boli vychovávaní
zákonom, to znamená Tórou, desatorom, alebo písmom celým, celou Bibliou. To je dohromady podľa aj Pavla zákon. Teda boli sme v pestúnskej starostlivosti Boha. Ľudia v starom zákone študovali teda písma, z písma starého zákona. To bol zákon. A toto písmo ich viedlo, vyučovalo, bolo ich pestúnom, staralo sa o nich, dohliadalo na nich, strážilo ich, to písmo ich vychovávalo. Bolo to dobré či zlé? Čo si myslíte? Zákon bol našim vychovávateľom, teda celé písmo. A všetko, čo v ňom je, aj tých desator, aj všetko. Celé to písmo bolo vychovávateľom tých ľudí. A niekedy sa tu hovorí o dozorcoch. No a keď sa povie slovo dozorca, tak čo si my Slováci predstavujeme pod slovom dozorca? Lebo sa nevyjadruje o zákone ako niečom zlom, niečom tvrdom, drsnom, čo od toho len ruky preč a nemať s tým nič spoločné. Práve naopak. Len my to máme takýmto spôsobom, nie že aj preložené, ale aj naše vnímanie určitých slov, ako slova dozorca, má úplne iný význam, než v akom ho Pavol používa. Ten zákon, to Božie slovo, celé v pestúnskej starostlivosti. Bol našim pestúnom. Je pestúnská starostlivosť niečo zlé? Zákon bol našim pestúnom. Dohliadal na nás. To je ako keď dáte niekomu deti. Hej? Mamku poprosíte, nech stráži vaše deti. No tak je dozorcom vašich detí. No stráži ich. Hej? Dohliada na nich. No ale to je dobré, nie? Dáva na nich pozor, usmerňuje ich, vychováva ich, aby z nich vyrastli čestní ľudia. Ona im neubližuje, ten dohľad im neubližuje. Tá matka, ktorá sa snaží svoje vnúčatá strážiť, lebo ich deti sú v robote, tak tam sa nedeje nič zlé. Pavol má veľmi pozitívny náhľad k zákonu, pretože tu najskôr vysvetľuje, že ten zákon, že to nie, skrze to nebudeme spasení, a to potom vyzerá, ako keby mal nejaký negatívny postoj k zákonu, tak potom vysvetľuje, že akú úlohu ten zákon, ktorý nejakým spôsobom neruší tú cestu spasenia z milosti, aký má zmysel, že tam je, že tam bol pridaný. No tak taký, že nás vychováva. A k čomu nás vychováva celé to písmo, ten zákon? K čomu ten zákon viedol? Pavol to jasne hovorí, že nás viedol ku Kristovi. To bolo dobré, nie? Jasné, že bolo dobre, pretože Boh nerobí nejaké zlé rozhodnutia, ktoré by jeho deťom ublížili. Na toto je zákon dobrý, že nás vychováva, učí, vedie. On učí a vedie ku Kristovi, k nášmu spasiteľovi. Zákon ukazuje cestu spasenia a odhaluje Boží charakter. Zákon a milosť tu spolupracujú, tak ako Boží charakter vo svojej podstate není rozpoltený, tak ako Božia spravodlivosť nebojuje s Božou láskou v ňom vnútri, že by bol Pán Boh nejaká rozpoltená, rozdelená bytosť, že sa mu tieto dve veci bijú, tak ako to mnohokrát my, kresťania, chceme ten Boží zákon, tú Božiu spravodlivosť postaviť proti Božej láske, ako dvoch nepriateľov, ktorí sa vylúčujú a nemôžu byť spolu. To vlastne, keď toto tvrdíme, tak hovoríme, že Boh je akýsi vnútorne rozpoltený. Ale on samozrejme rozpoltený nie je. V ňom je aj dokonalá spravodlivosť a tá sa prejavuje pri našom spasení a v ňom je aj dokonalá láska, aj tá sa prejavuje pri našom spasení. My nie sme spasení z lásky a nespravodlivo, alebo spravodlivo a bez lásky. My sme aj spravodlivo, aj s láskou zachránení. Čiže tam, kde mnohí kresťania vidia rozpor, tam Boh vidí harmóniu krásnu a spoluprácu. Podľa Pavla je zákon svätý, spravodlivý a dobrý, rovnako ako jeho vydavateľ alebo nositeľ. Problém nastáva vtedy, keď dáme zákonu úlohu, že nás má spasiť. Potom začína Pavol riešiť problém. Keď zákon,
ktorý bol pridaný, ktorý nejakým spôsobom neruší cestu spasenia skrze Krista, tak to môžu koexistovať aj spravodlivosť, aj láska, zákon, aj Kristus, ktorý nás chce spasiť z milosti a vôbec si nejakým spôsobom neprotirečia. Problém nastáva len vtedy, keď zoberieme ten zákon, vytrhneme mu tú úlohu, ktorú mu Pán Boh dal a dáme mu úlohu, že nás má spasiť. Tak potom začne Pavol bojovať proti tomu, že nie, že zákon je zlý, proti tomu nikdy nebojuje. On bojuje proti tomu, že takýmto spôsobom sa nemôžete zachrániť. Vy na to nemáte, aby ste sa zachránili. Toto Pán Boh neurčil zákonu, aby vás spasil. To určil od Adama a Evy cez to semeno ženy, ktoré nás má spasiť, čiže cez Krista. Takže keď sa nám zdá, že Pavol sa negatívne vyjadruje voči zákonu, tak to iba vtedy, keď tí pomýlení kresťania alebo Židia chcú tieto úlohy vymeniť a zákonu chcú dať úlohu nášho spasiteľa. Preto aj v Rímanom 7. kapitole Pavol hneď na začiatku hovorí, že sa máme rozviesť so zákonom a zobrať si za nového manžela Krista. Nie, rozviesť sa so zákonom neznamená, že zavrhnúť zákon. Len mu dať to miesto tomu zákonu, ktoré mu dal Boh. A Boh mu dal miesto, že má byť našim zrkadlom, má byť určitým teda zrkadlom spravodlivosti a v podstate, keď človek ho poruší, tak ten človek vie, aha, zhrešil som, toto som urobil, sám ti nepomôžem a ten zákon ťa potom posiela ku Kristovi, ktorý ťa môže očistiť od toho hriechu. A takto zákon spolupracuje s milosťou. Zákon nás vychováva a zákon, ako sme si povedali, je napríklad 5 kníh Mojžišových, zákon je napríklad 10, zákon sú predpisy o obetiach, zákon je aj celé písmo. V tom zmysle zákon, že v tom písme je mnoho príbehov, osobných skúseností ľudí alebo aj národov. A vlastne písmo nás učí takým spôsobom, že nám ukáže, aha, pozri sa, tento človek sa rozhodol takto a takto dopadol. A tento sa takto rozhodol a inak dopadol. Ty si môžeš vybrať, akou cestou chceš ísť. To je takýto zákon, celá vlastne Biblia. Že Boh nám ukazuje, jednak aj hovorí, dáva nám rady, konkrétne rady, ako je napríklad 10, ale aj ukazuje na praktických príkladoch, aké ovocie to berie, keď človek ide v rozpore s Božou spravodlivosťou. Zákon sú príbehy a skúsenosti Biblie. A na týchto príbehoch nás Božie slovo učí. A ozaj, učíme sa aj dnes z Božieho slova, lebo to malo byť len do Krista. Učíme sa aj dnes z Božieho slova poznávať napríklad Krista, poznať ho ako nášho spasiteľa. Vedie nás aj dnes Božie slovo, teda zákon, ku Kristovi. Kresťania robia rôzne akcie, rozdávajú Biblie alebo učia ľudí z Biblie. Vedie to ľudí ku Kristovi, Biblia? No určite, že vedie. Veď celé písmo je o Kristovi. Nielen Nový zákon, Evanjelia hovoria o Kristovi a listy apoštola Pavla. Starý zákon nehovorí o Kristovi. Dvaja učeníci idú z Jeruzalema do Emaus, po tom, čo Kristus bol ukrižovaný, tak sa k ním pripojí určitý človek, ktorého oni nepoznajú ešte, že to je Kristus. On im nakoniec hovorí, že toto všetko sa malo udiať a začal im od Mojžiša vysvetľovať všetko, čo je o ňom napísané. A Ján 5.39 hovorí, veď študujte písma, lebo vy sa domnievate, že tým štúdiom získate večný život. Ale oni tie písma hovoria o mne, hovorí Ježiš Kristus. Keď Ježiš Kristus žil, existoval len starý zákon. A on hovorí, celý starý zákon hovorí o mne. Veď skoro každý prorok prorokuje o Mesiášovi niečo. On bol hlavná postava. To nebolo o zvieracích obetiach a tak ďalej.
tu bol nejaký symbol, ktorý mal pripomínať Krista. Áno, to tu bolo. Malo to svoju platnosť, malo to svoj význam, aby ľudia nezabudli, že akým spôsobom budú zbavení svojich hriechov cez Mesiaša, ktorý príde. Starý zákon nebol o ceremoniálnych zákonoch, to bolo o Kristovi. Ceremoniálny zákon bol tiež zákon. A ten tiež viedol ku Kristovi a ukazoval na základe tých obetí, akým spôsobom vás Kristus, vás budúci Mesiáš zachráni. Aj tie obete boli o Kristovi. To bola výchova ku Kristovi. Je nemysliteľné, že by sme dnes zákon, teda písmo, neštudovali len preto, že Kristus tu už bol a naše spasenie dokončil. Písmo aj dnes vedie ľudí ku Kristovi. Z čítania Božieho slova vzniká predsa viera, ako sa píše. Teda viera je z počúvania a počúvanie je skrze Božie slovo. Takže ja skrze Božie slovo aj dnes získam vieru. Nielen pred Kristom sa takto získavala viera. Aj dnes sa tak získava viera. Aj dnes nás Božie slovo, teda Boží zákon, ako taký všeobecný vedie ku Kristovi. Písmo, teda zákon, ani dnes nesúperia s milosťou, ale vedú ku viere, k spaseniu skrze Krista. A ešte, aká bola úloha zákona? Znova bol pridaný pre prestúpenia, dokiaľ nepríde semeno, ktorému bolo dané zasľúbenie. Bol pridaný pre prestúpenia, dokiaľ nepríde semeno. Toto si mnoho kresťanov zle vysvetľuje. Keďže je tam slovo dokiaľ, alebo kým nepríde to semeno, kým nepríde Kristus, dovtedy vás bude zákon vychovávať. No ale my ako Slováci teraz v 21. storočí to chápeme tak, že keď sa povie dokiaľ alebo kým, no tak to platí len dovtedy. A potom to už neplatí. Hej, tak to chápeme veci. A preto sa mnohí kresťania podkýnajú na týchto textoch 3. kapitoly, pretože hovoria, zákon bol iba do Krista. Tóra, desatoro a celé starozákonné písmo, starý zákon, bol iba do Krista. A Boží zákon už od Krista neplatí. Asi takýto výklad logický, po slovensky by som urobil aj ja. Ale pozrime sa, ako Biblia používa výrazy dokiaľ alebo kým. Aký to má význam. Ukážem vám iné verše napríklad. Napríklad zo Zjavenia 2. kapitole 25. verš. 2. kapitola to sú listy Pána Ježiša, tých 7 listov, ktoré dáva tým 7 zborom v Malej Ázii. Takže napríklad jeden z tých listov. Len sa pridržajte toho, čo máte, kým alebo dokiaľ neprídem. Čiže oni sa mali niečoho pridržať, niečoho, čo bola pravda, čo bolo správne, spravodlivé. A tej pravdy a tej spravodlivosti sa mali držať, kým nepríde. A potom, keď už príde, podľa našej logiky, sa už pravdy a spravodlivosti nemusíte držať. Lebo už som prišiel. Alebo Rohaček to má tak, že avšak čo máte, držte, dokiaľ neprídem. Alebo iný text zo Žalmu 112, 7, 8. Tam sa píše, nezlakne sa zlej správy, jeho srdce je pevné, dúfa v Hospodina. Jeho srdce je neochvejné, nebude sa báť, kým neuzrie pád svojich protivníkov. Takže jeho srdce je pevné, dúfa v Hospodina, nebude sa báť. Ale keď uvidí už porážku a pád svojich protivníkov, tak vtedy sa má začať báť. On sa nebojí, dúfa, verí v Hospodina, lebo tí nepriatelia ho ohrozujú, napadajú. A keď potom tí nepriatelia už padnú, tak potom, lebo tam je písané, že on sa nebojí a nemá sa bať, dokiaľ neuvidí pád svojich protivníkov. A potom sa už môže bať, veď už jeho protivníci sú porazení. Biblia nechápe veci, že dokiaľ alebo kým, že to znamená, že vtedy to končí a potom začína niečo iné.
Božia láska, Božia spravodlivosť, Kristovo spasenie, ktoré je ukázané aj v Starom zákone, v žiadnom prípade do nejakého času nekončí. Čiže Boží zákon je večný, Božia láska je večná a vyučuje nás tak, ako vyučovala ľudí, ktorí verili v príchod Mesiáša a dôverou, skrze dôveru boli spravodliví. Kto bol spravodlivý v Starom zákone skrze vieru? No, o Abrahamovi sa píše, že uveril v Boha a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Keď si otvoríte Židom 11. kapitolu, čo je kapitola viery, hrdinov viery, tak ideme pekne od začiatku. Prvý sa tam spomína Abel. Abel vierou priniesol lepšiu obeť ako Kain a bol spravodlivý a tak ďalej. Abel nebol spravodlivý z vlastných skutkov. Abel prinášal obeť, baránka, robil vierou v to, čo veril, že ich zachráni. Zachráni ich ten baránok budúci. To semeno, ktoré bolo jeho mamke prislúbené Eve, že semeno z teba vás zachráni. A obete to pripomínali. Obete nebola obchodná transakcia, že Bože, ja ti zabijem zviera a ty mi za to odpustíš. Ako keby Pán Boh chcel zabiť zviera, že len vtedy je ochotný nám odpustiť. To bolo už zvrátené proste myslenie. A niektorí to tak aj chápali. Ale to bol akt viery, keď ten Abel alebo aj ten Žid, keď priniesol tú ovečku za svoj hriech do svätyne, aby bola obetovaná za jeho hriech, tak to bol čin jeho viery, že to prinášal. On si tým nezaslúžil odpustenie za tú smrť toho zvieraťa. To bol jeho čin viery v budúceho Mesiáša, ktorý ich zachráni, pretože to zvieratko, ktoré nemôže za jeho hriech, zomrie za jeho hriech. Nevinný zomrie za vinného. To bolo poučenie. Toto učilo ľudí a viedlo ich to ku Kristovi. Celý obetný systém. Dnes už samozrejme sa nemusíme učiť z Božieho slova cez obetný systém, keď už vidíme, že Ježiš Kristus sa už obetoval sám, tak dnes sa toto učíme, že Ježiš Kristus sa už obetoval sám a naše spasenie je už zabezpečené, zapečatené, pretože tá obeť už bola prinesená. No ale musíme sa to naučiť, musíme tomu uveriť a musíme to potom aj žiť vo svojom živote. Kým nepríde Kristus, neznamená, že keď už príde, tak Boží zákon nebude platiť. Už ho po Kristovi môžeme slobodne prestupovať. Určite nie. On po Kristovi, ten Boží zákon po Kristovi platí ešte prirodzenejšie, ešte samozrejmejšie, ešte spontánnejšie, lebo sme pochopili, že má byť spolu s Kristom v našom srdci. Ak príjmame Krista do svojho srdca, no tak povedzte mi, ako Kristus žil? Koľko hriechov napáchal počas svojho života? Koľko zákonov poprestupoval a koľko hriechov spravil? Ani jeden jediný. Bol dokonale spravodlivý. Neprestúpil žiaden zákon. Bol v súlade s otcovým zákonom. A teraz tento Kristus, ktorého obdivujeme, jeho krásu, jeho života, teraz má byť v našom srdci. On je tam aj so svojou spravodlivosťou v našom srdci. On je tam aj so svojou poslušnosťou Božiemu zákonu. Hej. On sa nestal tak, že áno, žil na tejto zemi, žil poslušný, bezriešný život a potom, keď vstúpil do nášho srdca, tak tú svoju poslušnosť, ten svoj zákon zo seba dal preč a bez toho zákona vstúpil do nášho srdca. Tak toto asi písmo nevysvetľuje. Kristus so svojou spravodlivosťou vstupuje do nášho srdca. To znamená so svojou dokonalou poslušnosťou voči Božiemu zákonu. A keď je v našom srdci, tak čo tam on bude robiť? On tam bude robiť to, že tú spravodlivosť, ktorou on sám je a ktorú on sám žil, bude učiť aj nás. Nás bude učiť žiť v súlade s Božou spravodlivosťou, s Božím zákonom. Nebude nás učiť. Božia milosť nás má vychovávať,
ale nie proti svetému Božiemu zákonu, ale Božia milosť nás vychováva žiť v súlade s Božou spravodlivosťou, s Božím zákonom, lebo Boh je aj spravodlivosť, aj láska. Aj my máme byť aj spravodlivosť, aj láska. Akurát my máme s jedným aj s druhým problém. Preto nám Kristus musel prísť a musel svojou láskou nás zachrániť a on nás zachraňuje aj svojou spravodlivosťou. Ale musíme to prijať, aby sme to mali, aby sme boli spasení. Lebo iba spravodliví budú spasení. Do Krista viedol zákon ľudí ku Kristovi. Božie slovo vyučovalo cez prorokov, aby poznali toho spasiteľa, keď sa narodí, keď príde, aby ho prijali. A teraz, keď sme ho už spoznali, keď sme už spoznali krásu jeho charakteru, jeho dokonalú spravodlivosť a on je našim vzorom, takže budeme ešte viacej, ešte spontánnejšie budeme pokračovať v láske voči Bohu aj v poslušnosti a v dodržiavaní Božieho zákona. Ale nie, aby sme boli za dodržiavanie zákona spasení. Zákon tú úlohu tam nerobí, ale Božia milosť nás vedie prirodzene k poslušnosti a dáva nám ten Boží zákon do srdca. Takže keď je Boží zákon v srdci, to znamená, že neplatí. Zákon platí stále. Či je na kamenných doskách, keď bol, tak platil. Ak je v našom srdci, tak platí ešte viacej, pretože už sme s ním aj vnútorne stotožnení a z lásky a z vďačnosti Boha chceme poslúchať. Aj dnes, ak kresťan padne do hriechu, potrebuje odpustenie, nie? Či dnešní kresťania nepadajú do hriechu? To len hriešnici padajú do hriechu. Aj kresťan padne do hriechu a potrebuje odpustenie. Padne do hriechu, lebo porušil zákon. Nie, že také neurčité nič sa stalo a to je hriech. Nie. On porušil nejakým spôsobom zákon. Vo svojej mysli, vo svojich pohnutkách alebo možno aj skutkom. Hriech je porušenie zákona. Teda zákon existuje a platí aj po Kristovi. Presne tak, ako existuje aj hriech po Kristovi existuje. A preto aj zákon existuje a ukazuje na hriech. Ale existuje východisko. Apoštol Pavel tam hovorí, deti moje, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Ale ak niekto zhreší, máme u Otca obhajcu Ježiša Krista spravodlivého. Čiže všimnite si, toto je citát z epištoly Jánovej. Ján hovorí, deti, toto vám píšem, aby ste nehrešili. Čiže asi Božou vôľou je, aby sme nehrešili. Aj keď nemôžeme byť absolútne bez hriechu, to ale neznamená, že hriech si máme ospravedlňovať, obhajovať alebo slobodne hrešiť. Tomu by nás Kristus a Duch Boží určite nikdy neviedli. Čiže Ján hovorí, deti, toto vám hovorím, nehrešte. Čiže to by malo byť vaše prírodzené nasmerovanie, vaša túžba prírodzená, keď máte Krista v srdci, aby ste nehrešili. Ale keď padnete do hriechu, tak nie ste definitívne stratení, pretože máme túto semeno zaslúbené. Máme tu Krista, ktorý už prišiel, ktorý už vykonal dielo spasenia, ktorý už zomrel na kríži za naše hriechy, ktorý nás prikrýva svojou spravodlivosťou. A preto, aj keď ste zhrešili, aj dnešný kresťan zhreší, aj keď dnešný kresťan zhreší, tak nie je pod zákonom. To znamená, nie je pod odsudzujúcim výrokom zákona. A prečo? No preto, že ten hriech zobral na seba Kristus a Kristus potom podľa zákona zaplatil svojim životom za naše hriechy. Všimnite si, Kristus ani zákon nezrušil. Zákon zrušil Krista. Musím to povedať naopak. Hej. Keďže Kristus zobral všetky hriechy na seba, tak zákon ho odsúdil Krista na smrť. Bol ukrižovaný, pretože zákon nemôže
neexistovať, neplatiť. Spravodlivosť nemôže neexistovať, neplatiť. A preto aj Kristus sám musel zomrieť podľa zákona, lebo za hriech je smrť. Teda my už nie sme na veky stratení, aj keď sme porušili zákon, aj keď sme zhrešili, vďaka Kristovej obeti, vďaka Kristovej milosti nám náš hriech môže byť a bude odpustený. A to znamená, už nie ste pod odsúdením zákona. Zákon vždy poukáže na hriech, ale pokiaľ ste v Kristovi, pokiaľ ho považujete za svojho spasiteľa, tak ten zákon vás nemôže odsúdiť. On tu spolupracuje s Kristom. Nebráni spaseniu z milosti, ale spolupracuje na naše spasenie. Vychováva nás ku Kristovi a keď aj spadneme, Kristus nás očistí. Ale Božie slovo nás stále vychováva. Celé písmo nás stále vychováva. Ku Kristovi nás vychováva.